keď z malého nápadu vznikne niečo celkom veľké, potom je čas podeliť sa o to s ostatnými. S mobilným marketingom ponúka spoločnosť VLM GmbH úplne nové možnosti. Aj vy teraz môžete profitovať z tohto unikátneho marketingového konceptu. Využívajte svoj smartfón, sociálne siete ako je Facebook alebo Twitter, ale aj WhatsApp alebo SMS, aby ste jednoducho a rýchlo mohli generovať ďalšie príjmy. Zopár otázok. Viete poslať správu? Viete, ako sa zdieľa odkaz na video? Viete ďalej odporučiť nejakú aplikáciu? Ak áno, potom ste práve tá osoba, ktorá na mobilný marketing čakala. Pretože nič viac nie je potrebné. Využívajte najväčšie komunikačné kanály na svete. Každý mesiac aktívne používa Facebook 1,5 miliardy ľudí. 1 miliarda ľudí používa WhatsApp. 400 miliónov ľudí zdieľa svoj život s ostatnými na Instagrame. Denne sa prezrie viac než 8 miliárd videí. S WhatsAppom sa denne prepošle viac ako 42 miliárd správ. To je neobmedzený potenciál pre náš mobilný marketing. Ak ste niečím nadšení, potom to zdieľate tak či tak. A teraz si predstavte, že by ste boli odmenení za každé úspešné odporúčanie ďalej. A presne to robí mobilný marketingový koncept VLM. Takmer každý má rád svoj smartfón. MyProtect je produkt, ktorý by si kúpilo 8 z 10 majiteľov smartfónov. Takmer každý, kto spozná tento produkt, by ho chcel mať. Už nikdy viac nemať pokazený displej. Žiadne drahé púzdra, kryty či obaly na mobily. Takmer žiadne odtlačky prstov alebo baktérie. Ak budete používať mobilný marketing ako partner VLM správne, úspech je zaručený. Koľko máte kontaktov? 10? 100? 500? Priemerný Európan má vo svojom telefóne a na sociálnych sieťach 300 kontaktov. Takto by mohla vyzerať vaša správa. Ak takto oslovíte svoje kontakty, určite nadchnete produktmi VLM mnohých ľudí a budete za to riadne odmenení. Je to zďaleka najjednoduchší obchodný model všetkých čias. VLM má vytvorený jednoduchý, ale veľmi efektívny systém odmien, ktorý naozaj stojí za to. Ide o veľa malých súm, ktoré dokopy tvoria celkom slušnú odmenu. Tu je teraz naša vizualizácia pre vašu predstavu. Na rozdiel od väčšiny známych obchodných príležitostí nemusíte začínať s veľkým štartovacím balíkom alebo drahými obchodnými licenciami. Spoločnosť VLM vytvorila biznis, ktorý môže robiť naozaj každý. Ak chcete mať MyProtect pre svoj smartfón alebo tablet, rozhodnite sa sami, či ho chcete objednať ako zákazník, obchodník alebo partner. Ako partner dostanete profesionálnu online kanceláriu, aby ste si mohli vybudovať svoj obchod. Väčšina zákazníkov a partnerov začína s minimálne 3 až 12 MyProtect utierkami. Poprvé preto, že v domácnosti sa väčšinou nachádza viac zariadení a partneri by chceli mať aj materiál k prezentácii. 3 utierky znamenajú aj to, že nárok na provízie máte po dobu 3 mesiacov. Spoločnosť VLM sa pýtala 100 ľudí, či by si tento výrobok kúpili. Viac ako 80% z nich nadšene odpovedalo áno. Chcel by som vám uviesť jeden príklad, v ktorom je to všetko o úzkom okruhu ľudí, ktorí vám dôverujú. Nie 80, ale iba 5 ľudí. Predpokladajme, že týchto 5 osôb je rovnako nadšených ako vy a každý si zoberie len jeden balíček s 3 utierkami. Za jednu utierku dostanete 2 body. Jeden bod má hodnotu 1 euro. Len s 5 priateľmi by ste zarobili 30 eur v úrovni 1. 5 osôb, ktorí dôverujú vašim priateľom, tvoria úroveň 2. A priatelia priateľov tvoria úroveň 3. Vždy dostanete 2 eurá za jednu utierku MyProtect. Faktor 5 až do úrovne 3 znamená, že zarobíte viac ako 1000 eur. Na úrovni 3 ani zďaleka nie je koniec. Čím viac je výrobkov, s ktorými obchodujete, tým viac z toho profitujete.
V marketingovej koncepcii VLM existujú 3 ďalšie bonusové formy a 5 zaujímavých kariérnych stupňov. Len 4000 bodov, čo by bolo 2000 MyProtek utierok za mesiac, potrebujete na to, aby ste dokonca mali podiel na celosvetovom obrate. Rozumiete, čo to pre vás môže znamenať? Už teraz existuje viac ako 1,6 miliardy smartfónov a polovica toľko tabletov na celom svete. Hovoríme o neobmedzenom trhovom potenciáli. VLM GmbH plánuje milióny dodávok výrobkov a bude uvádzať na trh ďalšie jedinečné produkty. Predstavte si, že by ste už nikdy nemali škrabance na vašich okuliaroch alebo hmyz na prednom okne vášho auta. 5 neuveriteľne pútavých kategórií produktov bude v nasledujúcich 2 rokoch dobývať trh a stanú sa absolútnymi kasovými trhákmi. Obchodného vedenia sa stále pýtajú, prečo by ste sa mali rozhodnúť pre túto inovatívnu marketingovú stratégiu. Poprvé, výrobok je dostupný, pretože náklady na logistiku, marketing a mzdy sú minimalizované. Po druhé, bola vytvorená nová kategória produktov, ktorá nie je v odvetví výroby smartfónov práve vítaná. A po tretie, mobilný marketingový koncept môže úplne zmeniť tisícky ľudských životov. Využite túto príležitosť pre seba. Nepodstupujete žiadne riziko, nemáte žiadne podnikateľské náklady, neplatíte za drahé obchodné licencie alebo štartovacie balíčky. Len zdokonalíte svoj smartfón. Kúpte si hneď niekoľko utierok pre seba a svoju rodinu. Ušetríte čas a peniaze. A začnite so svojím vlastným mobilným marketingom. Ďakujem za váš čas.